teraz prvý sneh nad Smrekovicou a konkrétne miesto, toto sa volá Janošiková kolkáreň a veľmi dobre vidíme vlastne aj celé Nízke Tatry, Chopok, to bude Salatín, Prašivá, Veľká Chochula. Tak toto tu vyzerá, pozrime sa na mrazené čučorietky a no, čiže Janošiková kolkáreň 1464 metrov nad morom, takže viete, čo nás čaká, ale máme cieľ vyšné šiprunské sedlo. Takáto cestička tu je zaprášená, pocukrovaná. Ideme zo Smrekovice a tak toto tu vyzerá naozaj. Takže toto zbierky výhľadov z tohto miesta dňa 5.12. Janošiková kolkáreň, koľko sme to zatiaľ nevideli, ale verím, že možno niečo ešte uvidíme.